kocala, dáva jej kulačky a Maja si jela pieč. A uvidíme tu jedného vázla, bojíška jede a potom sa vydala až taja baba a to bola akože aj tu si zvíha. Náhala som, táto stiga bola zísť, veľká je. To nám povedaj, že stáje tu nebudú mať, ale ja som povedal, že aj ona je. Ďalej. A bola princezna povedať, že to je škajeda, ale nebola taká stája veľká, ale nechcela byť veľká, bo za to, že nechcela byť aj ďalej, tak nechcela byť ani zlá. V jazerku sa kúpala, aj psia doma už aj babke a posiela už doma vlastne aj princezne neváha ani šieť ísť na pomorku, lebo bola mokrá a sa skoro spadla do vody. Ale ona sa nechcela kúpať, ona sa je von, takže už bude tak konec. A keď budeš mať tú labku, tak ty si budeš mať už nohy, aj? Koniec! Ešte. Nie, keď ty ma fotíš.